Takže čaute, vítajte v prvom vlogu mojom. Takže som tu spolu so mnou. Čiže s Martinom celým točím pár videí. A bože, už je to fakt trápne, lebo už točíme po tretíkrát. Raz mi niekto zavolal a raz som to milom zrušil. Však lebo keď si tam Takže už točíme po tretíkrát. A možno, že bude odhalenie a možno, že aj nebude. Bože, mne to také trápne, lebo už to tu točím o tomto už tretíkrát. A mne sa to fakt nechce. No. Takže v tom hardcore som slúbil, že bude vlog. A tu ho aj budete mať. A bude, ale možno, že uvidíte mňa, možno, že nie, bože, už tu zase točím. A mne sa to fakt nechce, lebo to je tak trápne. Pretože... No však aj nikto tu není, ale tak, bože, už sa mi to nechce. Lebo už tretíkrát, už to tu natáčame, fakt po tretíkrát. Len dúfam, že musím dať pozrieť, že mám prsty. A ak vás to zaujíma, tak natáčam na mobile. Samozrejme, čo mám došlo, lebo... Ale chcem vám niečo ukázať. Dôkaz, že sa blíži jar. Čo ti je? To je tráva, prípada mi to ako cípik. Hej, to je tráva. Ten keď sa kúpneš do práva, tady pôjdeš kúsok. Ešte viac, áno, to je cesta, aby si videl. Tam ďalké môžete vidieť trávu. Nič ešte vedieť. No ale to je vlastne, o čom som s vami chcel rozprávať. Vlastne ja som sa nechcel rozprávať s vami o ničom. Pretože proste som chcel natočiť ten slúbený vlog. A môžeme sa vás... Obávam sa, že dole nepôjdeme, lebo som tam videl aký obsah krpatého síce, ale tak... Áno, pôjdeme hneď sem a hneď doľava, tak dobre. OK, takže ideme dole. A keďže tu sme spolu s obsom, takže nemôžeme upútať pozornosť iných psov. Keďže chodí aj to po lese jeden mafián s dvoma psami, takže nemenovaného, samozrejme nemôžem povedať jeho meno, jeho identitu. Môžem povedať ja. Nemôžeš, ani ty, lebo je odhalenie nielen mňa, ale aj teba. Teda možno bude odhalenie. A tak proste chodí taký mafián s dvoma psami, dúfam, že ma teraz nepočuje, ale keď náhodou má tu one zabudované v stromoch kamery, tak je to trošku blbé. A nevadí, vidíte to tu, to je strašné, čo toto ľudia. Keď toto uvidíte, tak to sú strašné zábery. A toto bolo plné stromov, toto bolo plná lidí, tu bola. A teraz to nie vôbec nič, všetko pokacané. Na ktorý sa dáš pohľadať, aspoň, že ten tam je. Víš, tam je strom s vajcami. Skoro si ma toto záberil. To bolo čo strašné. No dobre, takže tento vlog by mal mať teoreticky takých 5 minút, neviem, možno, uvidíme podľa toho, dokedy sa mi tu chce s vami kecať a dokedy budem mať o čom. Takže v tom hardcore Minecrafte som povedal, že som dlho netočil a povedal som aj prečo, ale ja to tu chcem porozprávať trošku obšírnejšie, ako by sa to dalo tak povedať. No proste, mali sme týždeň prázdnin, pokiaľ si pamätáš. No a ja som... takú krátku pamäť nemám. No, a ja som nebol proste doma. Bol som proste preč, nemal som úplne kde točiť, ako točiť a o čom točiť. Takže som proste nemohol točiť. No, ale jeden deň som bol síce doma, ale aj takto som išiel von, takže som nemal šancu natočiť, aj keby som mal šancu natočiť, tak každý bol doma a to sa mi vôbec fakt nechcelo. A to je tak trošku nevýhoda natočiť na verejnom mieste, pretože každý ma môže očuť. A to je síce blbé, ale tak do tohto haja nikto nechodí, takže sme relatívne v pohode. No, takže na druhý deň mohol som síce točiť, to bol už víkend. Ale nemohol som, pretože som išiel ku kamarátovi na oslavu cez noc, takže to nič. A teraz to opakujem, lebo to isté som rozprával aj v Minecrafte hardcore. Takže je tu slúbené odhalenie. To ešte nie, počkajte si. Počkajte si ešte. Ešte na myslím, že ťa šuškáš, ale to nevadí. Neočuť. Teraz to dojdeme, či bude odhalenie, alebo nie. Dobre. Čakaj. Čo? Dobre. No dobre, takže dohodli sme sa veľmi poticho, aby ste nás nepočuli. Či bude odhalenie, alebo nie. Tu máte parádny záber na moju ruku. Odhalenie ruky. S touto rukou hrám Minecraft. To je úžasné. Neboj, nenatočil som ťa, pokiaľ si nešiel tam, kde by si nemal ísť, tak by som ťa nemal natočiť. Máme sa doľava. OK, takže prešlo už za chvíľu 5 minút. Aha, takže ideme tajto.
Takže už prešlo 5 minút a uvidíme, či bude odhalenie alebo nie. Takže bude odhalenie maximálne tak. Potom to dotočíme. Potom to. A tu je záber na moju pravú ruku. Paráda, vidíte to. Aj na moju ľavú ruku. Takže to je veľké odhalenie. A postupne týmito vlogmi sa budeme ďalej a ďalej šíriť až k hlave. Takže uvidíte, ako ja vyzerám. A to je... Úplne celý sa chceš odhaliť. Úplne celý až nie. Samozrejme, keby je oblečený, budem mať gate a... No, to bude vlastne... preto už som sa zlakol. OK, takže na mne skončíme a uvidíme sa na budúce. Čaute.